prvú básničku, ktorú mi preložili vôbec Procházka, to sme sa spoznali ale dva týdne a dostala som ju po Konstantín Simonu. Čakaj ma, ja sa vrátim, ne, veľmi čakaj ma, čakaj, keď povzduch trati, kde dáš do Tatma, čakaj, keď kraj je zasnežený, čakaj, keď páľava, čakaj, ak mi čakajú ženy, spiať sú tých ramena, čakaj, ja sa vrátim, iným sa nenúkaj, nech sa im čo chce mať, nech sľubujú ti raj, ale matke, keď sa sníva, že ja už nežijem, nech kamaráti pijú horúceho vína na moje rekviem, bych mohol po zemou tichučko meko sní, ne, musíš čakať ma a s nimi nesmieš byť. Čakaj, ja sa vrátim. Mŕtvým naproti ven, zblednú tí, ktorí nečakali. Jak to si prišiel sem? Nevie čakať, netuší, že ľudské čakanie aj za rachotu Kaťuši pred smrťou hrani vidie. Ja príde, skloním sa na tebo a poviem len nám dvom, kde mi ide. A že som prišiel, už nie je tajemstvo. Preto ja už žiadna iná. To bola prvá, ktorú by som dostala. Mm. Čo, foť? Ja chcem fotiť. Aha, no. Marina, koľko rokov chodíš do Piešťan? 45. leto som tu. A môžeš mi povedať, prosím ťa, koľko procedúr si si urobila? To sa ťa ešte nikto neopýtal, čo? Vieš čo? Ja s mojou rodinou, lebo som naučila, tu som milióny nechala. Áno. Ja som si to vždycky áno. Vidíš to? Lebo sem už aj vnúčence chodí a rozumieš. Tak tam tvoj rodinný domček tak. S jedličkami, tak. Nekonečný kolotoč prehnal sa mi životom. Nebola to výhra, ani pád. Nebolo to koloseum a v ňom divá šelma. Bola to dlaň, ktorú som mala rada a ktorá navždy zmizla.